Dobre? Tieto pozície môžu využiť dvoch výzorov. Dvojka baterka, môže neskončiť. Dobre? Tým pádom vidíš Bostika na zadnú to lano, ktoré ti posielame. Lano príde k tebe, len si prosím ťa voľne ucho, karabín, potom druhú tiež to druhú. Áno. Tak, táto ti nepríde, ty si chytíš. Vyskúšaj to prosím ťa. Výborne. A tu to zrobíš. Opäť, keď budú dospať, čo sa nestane. Dúfam, že skončí baterka. Takisto dobrá rada od nás, čím skôr sa to vypadneš, bude lepšie, hej? No, poďme. Máme salto. Nepozeraj dole, Barney. Ideš, Bourbon? Bourboník. Neboj sa. Nebudem stíhať. 3, 2, 1, jump! Wow! Kde si? Ja, to točí. Ja. Si inak skočil trošku. Hej. Lepšie. Barney. Ja som rozpač ruky! Originál som zamrzol a som tu, jak skočil, ja ďalej som tu točil. Vidíš to, Lano? Jesus. Ja som svoju karabinku nevedel nájsť. Ťažko hlavu dvihnúť hore, cipano. Mi držala baterka, to je hlavné. Nevadí. Ide za tebou, hej. To je pomocná. Čo je? Dole hlavou teraz. Zamotalo. Teraz odzadu, hej. Leko. A to nič, to je to, keď on tak ide, to To sa iba nemôže stať. Ježiš. Kameru ho. Tak. Karabínu do karabíny. Nižšie, nižšie. Tak. No je pohodie. A to vyťahnu aj tak? Jak ty musí byť vystresovaný, ty vole. Jo, chudá. Máš, rozpač ruky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hej, 7. Podvín. A otočne sa. Dobre. To páči, hej, to je dobré. Krása. Dobre sedí? Bourboník. Bourboník. Odvážny. Jaké nohy. Musí sa otočiť, dobre? Už to tak dobre zatočil. Aha. Aha. Som posraný. Už ideš hore. No čo, Barney? Dobre, ja... Poď hore! Poď hore. Špohaj sa. Moje sa mi už trasú ruky, ale už... Ideš ty. Ale ako nie tak od zimy, myslím. Jaj. Ledva držím ten pojebaný teraz. Hej, strašne mi zima na noc. Nezima. Sa bojím, že mi vypadne, že skrehnú mi ruky a mi vypadne, ty vole. Pohode, by som išiel ešte Ja raz. si nerozdýcham. Hej? Hoj. Taký zima. Dobrý šlo, tak letíš dole. Barney, šrát. Čelom mostíku otočíš, pusti sa už, Lana, pusti sa čelom. Vertaj! Teraz som začal bieľať. Počkaj, tu sa dobre, hej. Peťo, kľúč. Kľúč, neboj sa. Dobre, To je lamo, čo ťaží, to je normálne. Ale je, tu ideš. Čiže ďalší. Odvážny, extrémista. Ako? Strašne dobre. Strašne dobre. Najlepšie. Strašne dobre. Katapult bol iný, to bolo iné.